je ZAPO, takže to, čo bude nasledovať, je iba pre vás, ktorý máte viac ako 18 rokov. Čakajte veľa zábavy, platené partnerstvo, umiestnenie produktov a language pomerne často za hranicou. Keďže by toho bolo na jeden diel veľa, tak máme pokračovanie farebnej typológie. Ale hlavne preto, že sa vám to všetkým brutálne páčilo, takže aj iní realitáci môžu tieto tipy a triky využiť. No a keď sa prenesieme do tej našej realitnej sféry, tak vieme tých ľudí v podstate nejakým spôsobom odhadnúť podľa toho, že ako bývajú, alebo ako nám chodia na obhliadky? Áno, viete odhadnúť tých ľudí už podľa neverbálnej komunikácie prvotnej. Keď prichádzajú na obhliadku, viete ich samozrejme typologicky zaradiť, farebne ešte nie, hej. Ale niektorých áno. Niektorých áno, podľa typu oblečenia, možno správania, ale tá neverbálna komunikácia je veľmi, veľmi dôležitá. Už možno je podľa telefonátu toho prvého, že keď ti klient volá, že nepoznáš ho a dostal na teba kontakt od niekoho a chce, aby si mu niečo predávala, tak ja som takto mala chlapíka, ktorý mi 40 minút som s ním volala. To som sa tam ešte reálne ani nedostala, lebo on mal potrebu mi proste všetko kvetnato opísať. A ja som vedela, že už som tam išla s takým dobrým, že dobre, toto bude fajn, že s týmto človekom si budem mať o čom pokecať. Takzvaný vyklepaný rezeň, hej? Hej, ale tak ako do dneska sa to ešte nepredalo. Ale hej, že keď niekto volá, že niekto z jeho okolia bol s tebou spokojný a takže na odporúčanie, tak podľa mňa bude zelený alebo žltý. A nie. Že tí ľudia sú dosť orientovaní na vzťahy. Ani nie, ale vieš podľa toho, vieš, že ten človek je zhovorčivý, on ti má proste potenciál povedať o tom, ako on má proste prerobený byt, čo všetko robil, kedy to robil, ako to robil a tak ďalej. A potom sú tí ľudia, ktorí ti proste iba povedia, že dostal som na vás kontakt, chcem predať byt, kedy sa vieme stretnúť. To je skôr zelený alebo modrý. Vieš, že už podľa tohto, podľa mňa... My ešte nie sme v tom tak doma ako ty. Páči sa mi to, ako vlastne tých ľudí už dnes zaraďujete podľa tých farebných typológií. Nikto nie je úplne žltý, úplne zelený, úplne modrý, ale keď si teraz naznačila to, že chválilo sa ti kvetnato, ako prerobil ten byt, tak hovorí to o tom, že áno, žltí sú extrovertní, radi rozprávajú, radi sa chvália, radi sú počúvaní. Ale už tam ide to analytické, ako prerobil, z akých materiálov, takže tam hrá už preferenciu možno aj iná farba. Možno by som povedal tá modrá, pretože modrí sú hlbaví, analytickí a skúmaví, takže oni vedia presne, že aké používali káble pri rozvodoch elektrických, vedia, aké používali sieťky, omietky, svetlá, podlahy, podlahové krytiny, radiátory. Toto všetko tí ľudia vedia, lebo sú analytickí. Ježiš, takýchto mám strašne rada. Prosím, viac takých. Žltí tomu neprikladajú váhu vôbec. Žltí prikladajú váhu tomu, ako veci vyzerajú a nech sú vlastne tie veci, tie byty alebo ten interiér spätý s ich osobnosťou ako takých. Interiér žltej osobnosti je veľmi farebný, veľmi kvetnatý, je plný fotiek, rôznych magnetiek, spomienkových vecí. A čo sa týka magnetiek, napríklad mnohokrát práve zelené typy, to znamená tých pozorovateľov majú tam magnetky a fotografie, pretože magnetiky majú z nejakých destinácií, kde sa cítili dobre. Zelené typy pozorovateľské majú radi pocit toho, že sa cítia niekde dobre, že sa cítia niekde vnímaní, akceptovaní a súčasťou nejakého tímu alebo nejakého spoločenstva. Takže magnetky sú aj nejaká taká pripomienka na tie časy, kde im bolo dobre. Fotografie sú to rodinné typy, ktoré majú radi rodinu, priateľov a to svoje úzke zázemie, takže tam sú fotografie. Keď teda už nám kráča ten klient na obhliadku, tak čo si viem v tej neverbálnej komunikácii všimnúť a prípadne ho zaradiť už tak nejak si predbežne? Asi ste počuli o prvom dojme, že človek robí prvý dojem za 7 sekúnd. To, či vám je ten človek sympatický alebo nesympatický, to vám povie tá časť mozgu, ktorá sa volá amygdala, hej. A to je ten prvý dojem, ktorý človek vo vás vytvorí, buď pozitívny, negatívny, alebo nejaký, hej. A prvý dojem sa robí iba raz, tak sa hovorí, že prvý dojem urobíte iba raz a je veľmi ťažko, ak ho spravíte zlý, ho napraviť. Takže čo si všímať? Častokrát ľudia, ktorí sú lovci, sú to dominantní ľudia, tak chodia spriamene, hlava hore, očný kontakt, nehľadáte za tým nič. Pozorovatelia sú opatrnejší, chodia pomaly, zhrbene,
očný kontakt nepreferujú, hlavne nie zo začiatku, kým nie ste v tej ich zóne komfortu a komunikujú málo a tichým hlasom. Kdežto žltí a červení, alebo teda tí lovci, komunikujú hlasne, jasne, stručne. Keď vám niekto telefonuje, tak lovci červení budú s vami telefonovať pár sekúnd, pol minúty, minútu, kde sa vás pýtajú na to, čo chcú počuť a poďakujú vám. Žltí lovci, tí sa budú prezentovať, ale introvertní pozorovatelia zelenej farby a modrej farby, tak to sú tí, ktorí budú chcieť počúvať. Položia vám otázku, budú chcieť počúvať a vy im budete vysvetľovať. S nimi sa komunikuje trošku ťažšie cez telefonický kontakt. Lepšie je s nimi telefonovať osobne, ale oni preferujú to. Keď sa stretnete v praxi s pozorovateľskými typmi, tak môžete si všimnúť jednu vec, radi komunikujú písomne, e-mailom alebo SMS-kami. Viac ako telefonicky alebo osobne. Lovci tí majú radi osobný kontakt a používajú veľa smajlíkov pri elektronickej komunikácii a veľa emotikonov a vyjadrujú svoje emócie. Pri komunikácii s ľuďmi všeobecne platí, že rozdeľuje sa na percentuálne rôzne časti, ale platí tam to, že 55% z toho, ako komunikujeme s druhou osobou, je neverbálna komunikácia. 38% je tón hlasu a iba 7% z toho tvorí to, čo povieme. A platí to všeobecne v živote, nielen pri klientoch, ale aj v partnerských vzťahoch. Takže toto je veľmi dôležité si všímať aj pri tých ľuďoch. Samozrejme tie percentá plus minus sa môžu líšiť podľa tých farebných typológií, že žltí lovci radšej komunikujú, aj viacej rozprávajú, ale ten zmysel, tá podstata toho, čo chcú povedať, je len 7%. Mm-hmm. A toto podľa mňa platí pri tých nehnuteľnostiach, že ty vidíš na tom človeku, už keď vstúpi, že či to chce alebo nechce. Drvivej väčšine. Alebo aj po tej obhliadke väčšinou vieš odhadnúť, že či ti zavolajú s tým, že to berú alebo neberú, že väčšinou tí červení a žltí sú pre mňa čitateľnejší, že už viem odhadnúť a modrí a zelení sú takí hlbavejší, že podľa mňa ty si to ešte potrebujú zvážiť, rozmyslieť, že u tých sa mi nie vždy dá odhadnúť, že či to zoberú alebo nie. Áno, ale ja to skôr myslím z toho hľadiska, že keď ty dovedieš niekoho do bytu, ktorý je presvetlený, čistý, uprataný, voňavý, tak je už pomaly jedno, že čo mu tam ty povieš. Lebo ten človek sa tam cíti dobre a už sa mu to nejakým spôsobom páči. Kdežto ty, keď ho zoberieš do nejakého bytu, ale nemusí sa mu páčiť cena napríklad. Hej, ale keď si zoberieš proste taký, že priemer, hej? A keď si zoberieš byt, ktorý je neprerobený, býval tam deduško fajčiar, je to tam celé proste zatuchnuté, hnusné, tak ten človek sa tam necíti dobre. Málo kto si vie predstaviť, že áno, teraz to zrekonštruujem a budem tu bývať a bude to pekné. Ale príde ti tam červený, ktorý si povie, že vyhovuje mi táto lokalitka, tak. Vyhovuje mi to, že to má balkón, je jedno, že to je zafajčené, lebo ja neviem, áno, ale tak vieš, Fero mi to omaluje, bude to v pohode, chcem to, vieš, že podľa mňa... Ale na každého to spraví nejaký dojem, vieš. Že určite je to mínus, hej, že keď vnímaš presne tieto, že vnímaš zmyslami nejaké veci, ktoré sú tam, tak každého to odradí, ale zase červený alebo modrý, keď si to zanalýzujú, rozpočítajú, tak si myslím, že sa vedia rozhodnúť, či to je zafajčené alebo nie. Hej, ale takže každý to podľa mňa vníma, že nejakým spôsobom to na ňo pôsobí. My sme toto mali pri dome, hej, že my keď sme kupovali dom, tak presne my sme prišli a my sme si to pozreli, sadli sme do auta a som povedal, že OK, ak to bude cena nižšia ako táto suma, tak to berieme. A môj muž, že ty sa zbláznila? Nie, neexistuje, hej. A proste sadli sme do auta a povedali nám tú cenu a ja som povedal, že dobre, teraz prídeme domov, dáme si kávu a tým zavoláš, že to berieme. A môj muž, že nie, preboha, zbláznila si sa, neexistuje, hej, lebo to bol dom v hnusnom pôvodnom stave, kde proste 8 rokov nikto nebýval, čiže tak to tam vyzeralo a bolo to tam tak cítiť, hej. A pre mňa to bolo to, že áno, viem si to predstaviť, keď to bude po rekonštrukcii, ako to bude vyzerať a bude to v pohode. A on potreboval skôr to, že keď by to už bolo zrekonštruované, bolo by to za ňoho v pohode. Že to je ten rozdiel podľa mňa medzi tými ľuďmi, že niekto si to vie predstaviť, niekto si to nevie. A aj na mňa to nevplyvalo, neviem ako dobre, hej, že prídeš a fakt to tam smrdí, proste sú tam staré drevené okná špinavé a takto, že není to priestor, v ktorom sa chceš teraz nasťahovať. Dobre, ale ty si presne vedela, čo chceš, lebo si prevažne červená. Ty si povedala, že do tejto sumy sa chceme aj s rekonštrukciou proste zmestiť a keď ti to vychádzalo, tak nebolo o čom. Áno, že malo to atribúty, ktoré sme hľadali, spĺňalo to, tak áno, bolo to OK. Predaj nehnuteľnosti ako takých je lov.
Takže keď sa bavíme o tom, že rozdeľujeme ich na lovcov a pozorovateľov tých ľudí, tak lovci červení, červená farbná typológia, to chcú uloviť. Pozrú sa, či sa im to páči, či im to vyhovuje a chcú to. To sú ľudia, ktorí sa rozhodnú okamžite. Výkupci. Napríklad. Žltí lovci sú tiež lovci. Tí tiež potrebujú proste uloviť korisť okamžite. Ak sa im byť zapáči, chcú to okamžite. Ale spôsob, akým budeme my s nimi komunikovať, je ten, ktorý urobí to rozhodujúcu úlohu v tom, či to zoberú okamžite, alebo nezoberú to vôbec. Hej? Pre nich neexistuje také premyslím si, neviem, uvidím, budem nad tým týždeň rozmýšľať, pozriem si cenotvorbu na internete, pozriem si materiály, za čo by sa to dalo ešte zrekonštruovať, zanalýzujem, uvidím. Nie, toto červení a žltí lovci nerobia. Žltí sú veľmi zaujímaví. Ak by ste chceli predať nehnuteľnosť žltému lovcovi, tak musíte to orientovať na to, aby sa tam cítili dobre, aby sa tam mohli realizovať. Sú to veľmi kreatívni ľudia žltí, aby sa tam mohli realizovať, aby tam mohli pretaviť svoje plány, svoje vízie, svoj vkus rôznym spôsobom. Opak je pozorovateľ. Ja som si myslela, že práve že na nich funguje ten staging, na týchto žltých. A na žltých funguje staging, pretože je tam niečo, čo oni môžu realizovať, lebo staging im dá iný náhľad na veci. Staging ukáže tú nehnuteľnosť v inej tvári. Aby som to vysvetlil. Extroverti, žltí, majú radi dizajn, majú radi vkus, majú aj vkus, majú radi dobrý vkus, majú radi farebné veci a majú radi veci nie šedé. Hej, to vyhovuje napríklad modrým a zeleným. To znamená, staging je priamo ako keby šitý na mieru týmto typom osobností, červeným a žltým. Viac žltým, ale aj červeným. Hej, že oni sú tí, ktorých nezaujíma to, že kedy to bolo zateplené a čo sa bude ďalej rekonštruovať v bytovke a kedy bola spravená rekonštrukcia a v akom rozsahu v byte. Ich zaujíma to, že proste tu sú pekné obrazy, tu sú pekné vankuše, takto sa mi to páči a vidíš, že sa im to páči reálne. Pre mňa sú tí žltí takí najviac čitateľní, že už len výzorovo, že príde ti na obhliadku baba, čo má umelé myhalnice, umelé kozy, namiesto pier má párky, proste potetovaná celá, že to už vieš, že je veľká pravdepodobnosť, že to bude žltý človek. Že väčšinou aj tí tetovaní ľudia bývajú žltí. Tak si mi to povedal? Áno, ale nie len, samozrejme. Žltí, aby som Miška sa vrátila a odpovedala ti, žltí sa to opýtajú. Aj na tú rekonštrukciu, ale ich to nezaujíma. Tak, no, a keď im to odpovieš, oni si to nezapamätajú. Že im je to jedno. Im je to v podstate jedno. Opýtajú sa to, lebo štandardne sa to zvykne pýtať na obhliadkách, že kedy bola skolaudovaná nehnuteľnosť, akých materiálov je, ale ich to nezaujíma. Dokonca oni tomu častokrát ani nerozumejú. Hej? Ale spýtajú sa to, pretože zvykne sa to pýtať. Hej? Chcú len vyzerať, že tomu rozumejú, aj keď tomu nerozumejú. Ich nezaujíma výsledok, ich zaujíma iba to, že či sa mi to páči, alebo sa mi to nepáči. Ten pocit, ten dojem. Ten pocit, áno. Opak sú tí pozorovatelia, tí modrí a tí zelení, to sú ľudia, ktorí vám prídu na obhliadku možno aj viackrát. Hej? To sú ľudia, ktorí sa budú pýtať. Modrý pozorovateľ bude chcieť vedieť technické detaily, z akých materiálov bola urobená rekonštrukcia, či sú tam tehly porobetanové kocky, či bola elektrika vymenená z hliníkových na medené káble, aké sú tam ističe, kedy bola skolaudovaná nehnuteľnosť, aký veľký pozemok. Toto sú všetko, ktorí budú analyzovať. Oni si to premyslia, budú nad tým rozmýšľať, budú chodiť klepkať po radiátoroch, po rúrach a tak ďalej. Zelení, tí budú tichší a budú pozorovať. Tí budú pozorovať nehnuteľnosť a preciťovať, ako sa v nej cítia oni. A spýtajú sa ťa, že akí sú tam susedia, ako sa tam býva. Ako sa tam býva, aká je občianska vybavenosť a či sú tam ľudia tiež s malými deťmi, keďže či oni majú malé zomrel. Deťmi. Áno, tí sa tam musia cítiť dobre, tí budú preciťovať tie svoje pocity. Istotne ste asi vo vašom biznise počuli, že niekto niekedy povedal, no prišiel som sem, alebo prišla som sem a cítim sa tu už teraz ako doma. Mm-hmm. Tam je tá zelená farebná typológia. A tam je zelená aj pre nás. Chystám rezervačky. Tak to verím. Takže táto komunikácia je veľmi dôležitá s tými typmi ľudí a keď vy na obhliadkach máte rôznych ľudí, tak už viete, ako sa s nimi rozprávať, podľa toho, aby ste ich poznali, ich farebné zaradenie, alebo lovecké, alebo pozorovateľské zaradenie. Viete. To, že či sú tichší, že väčšinou tí zelení a modrí bývajú takí, že tichší, modrí skôr orientovaní na tie fakty a skôr ich podľa mňa treba navádzať otázkami a
viac sa pýtať, ako počúvať. A Áno. myslím si, že tí žlto-červení sú takí, že oni si radi niekedy vedú celú tú obliadku sami. Že mal som teraz typka, čo mi vbehol do bytu, ani na mňa nepočkal, hneď si otváral všetky skrinky, tiež takto klepkal po všetkých stenách. A proste celé si to urobil sám, potom sa spýtal nejaké 3 doplňujúce vety a išlo do prdele. Že tam som videla, že nemá absolútne význam ho zastavovať a hovoriť mu, že hore bývajú super susedia. Takto vidíš, niekedy si tu ľudia dajú tie svoje povahové črty na vonok okamžite, hej, a niekedy to musíš skúmať. Odporúčal by som určite, ak sa stretnete s modrými alebo zelenými pozorovateľmi, kľudne im na konci prehliadky povedať, ak vás to zaujalo, mám sumár poslať do mailu. Oni sa potešia. My im vyrábame knižočky a odozdávame im to v podstate pri odchode z obhliadky a tam majú viac menej to, čo je v inzeráte, plus možno niečo navyše, nejaké technické veci, LVčko, mapu a tak ďalej. Alebo proste všetky takéto veci, ktoré možno niekedy nie sú vhodné do inzercie, ale všetky fakty, ktoré by potrebovali vedieť a niektorí sa tomu brutálne potešia a niektorí sú takí, že ich to vôbec nezaujíma. Dobre, a teraz keď sa o tom bavíme, tak ja vám dám otázku, ak smiem teda. Keď odozdávate tieto brožúrky, je to fantastická vec. A čo si myslíte? Čo s nimi spravia tie farebné typológie? Čo s nimi spraví červený s takou brožúrkou, keď ju dostane do ruky? Drpne ju do kastlíku a viac ju nevytiahne. Ale vie, že tam je. Ale vie, že tam je, hej. Okay. Čo s ňou spraví? Ale nevyhodí ju. Červený ju nevyhodí. Nevyhodí ju. Čo s ňou spraví žltý? Ten si ju tiež nechá. Prelistuje si ju večer iba tak, že dobre, ešte sa na to pozriem. Žltý je ten, ktorý si ju zoberie, niekde ju založí a úplne zabudne, kde ju založil. A už ju nikdy nenájde. A potom bude telefonovať. Vy ste mi dali ako brožúrku, však. Áno. Pýta na tie veci, ktoré tam sú a už vie, že ju má. Áno, presne. Hej, že nevýhoda tých žltých je, čo som si naštudovala, že oni sú slabí poslucháči. Aj majú nevýhodu, že málo kedy dokážu udržať tajomstvo, alebo proste tým, že oni sú strašne na vzťahy orientovaní, chcú poznať strašne veľa ľudí, mať strašne veľa kamášov, strašne veľa zážitkov, že všade všetkého veľa, tak oni sú takí nepozornejší. Roztržití a hlavne oni nechodia na čas. A toto mňa ako modru vytáča. Áno, vlastne všetko je pravda, čo ste povedali. Čiže jediný, kto si ju bude študovať, je modrý, hej? No, vidíte, takže to je ďalšia otázka, ktorú som položiť, modrý. Takže modrý si ju bude študovať. Áno, modrý si ju bude študovať, bude si analyzovať, bude ju mať niekde na stole položenú a vždy, keď pôjde okolo, tak si tú brožúrku chytí, preštuduje si, zamyslí sa nad ňou, ale dosť možné, že vám k tomu ešte dá nejaké technické otázky k tým daným veciam. A čo s ňou spraví zelený? Čo myslíte? Čo mu ukážajú rodičom? Nehaj deťom nakreslenie tie biele strany. No nie, samozrejme, je to pozorovateľ, takže znova ju bude pozorovať a bude pozerať, ak tam máte fotografie, hlavne tie fotografie a bude sa skúšať vcítiť do toho, ako sa cíti. Či to je pocitovo už tá jeho nehnuteľnosť, ktorej sa cíti doma. Či tá nehnuteľnosť mu hovorí, halo, tu bývaš. Toto je to, on je veľmi, veľmi na pocity, takže áno, je analytický, bude to skúmať, je tichý, ale bude takisto tú brožúrku mať veľmi dobre odloženú a bude vedieť, kde tá brožúrka odložená je. Táto farebná typológia je podľa mňa fajn, aj keď naberáme nejaké nehnuteľnosti, že ideme si prvýkrát pozrieť tú nehnuteľnosť a už podľa toho interiéru zhruba vieme zaradiť toho človeka. Že napadli ma teraz zelení, že oni tým, že sú teda viac na tých ľudí orientovaní, viac na vzťahy a na také, aby sa ľudia cítili dobre, že sú veľmi starostliví, tak trebárs je jeden byt, ktorý poznám, má ho z našej rodiny jeden pán a v tom byte sa napríklad 30 rokov nič nezmenilo. On je veľmi akože udržiavaný, čistý, je taký dobrý zachovalý pôvod, samozrejme nejaké úpravy tam kedysi prebehli, ale všetko v tom byte je tak, ako tam bolo, že nemajú radi zmeny, nemajú radi nejaké nové veci, nekúpia si nové spotrebiče, kým tie staré fungujú, že taký veľmi, veľmi uhladený, že cítiš sa tam dobre, sú tam možno maximálne nejaké fotky, ale je to celé také v takej pokojnej jednej línii. Samozrejme sú také domácnosti a dokonca teraz poznám jednu kaviareň. Otvorili kaviareň v Bojniciach a je nádherná, ale je zariadená ako kuchyňa starej mamy. A chodia tam ľudia, ktorí sa tam cítia dobre. Keby som ich mal zaradiť typologicky, chodia tam viacej tí zelení ľudia, lebo cítia sa tam dobre. Je tam naozaj veľmi dobrá atmosféra. A klienti, ktorí majú nehnuteľnosť zariadenú podľa seba a cítia sa tam dobre a majú tam 30 rokov jeden spotrebič, lebo je dobrý, neznamená, že ten spotrebič tam majú, pretože nemajú na nový. Je to preto, že majú k nemu vzťah.
Možno ten spotrebič im kúpili deti, možno, že obývačkovú stenu si kúpili ako novomanželia, posteľ si kúpili ako novomanželia, majú k tomu vzťah. Nevyhodia to, lebo sú tam vzťahové veci. Toto sú zelení ľudia. Akým spôsobom pri tom nábere ich vieš zaujať? No pochváliť im to, že sa tu cítiš veľmi dobre, veľmi príjemne, cítiš sa tam ako doma. Už len to, že naberáš nehnuteľnosť a nekupuješ, cítiš sa tam veľmi dobre. Pocitovo, prežitkovo. Ak sú to zelení pozorovatelia, tak musíš sa rozprávať s nimi tou ich zelenou pozorovateľskou rečou. Hej? Na to, čo reagujú oni, tak musíš rozprávať rovnakým spôsobom, ak naberáš nehnuteľnosť. To znamená, cítim sa tu veľmi dobre, máte tu nábytok, to je spomienok. Takýto nábytok sme kedysi mali aj my. Takýmito slovami si ich vieš získať na svoju To sú podľa mňa väčšinou tí ľudia, že keď predajú tú nehnuteľnosť, tak ich zaujíma, ako si to tí noví prerobia a chcú si to ísť pozrieť, že mala som takých. Alebo im záleží na tom, že kto to kúpi. Že my to nepredáme výkupcovi, my to radšej predáme nejakej mladej rodinke, ktorým to takto bude stačiť, ako to je a nech tam nikto nič nemení, že veľakrát som mala nervy na to, že však čo ťa zaujíma, čo sa s tou nehnuteľnosťou stane, keď ty dostaneš za ňu peniaze, už ti to môže byť jedno, ale je veľa ľudí proste, ktorí strašne im na tom záleží. A oni robia ešte aj to, že stiahujú sa z rodinného domu, reálne by im stačil dvojizbak alebo jednoizbak, ale oni si kúpia trojku kvôli tomu, aby mali kde dať ten nábytok. A tomuto ja nerozumiem, že kúpiš si proste o 40 metrov štvorcových väčší byt len kvôli tomu, aby tvoj nábytok mal svoju detskú izbu. To sú vzťahy. A ľudia majú vzťahy k veciam, k ľuďom, ku všetkému, takže... A to je podľa mňa aj generáciou. Že my sme už tá generácia, ktorá sme zvyknutí na to, že pokazí sa niečo, keď vymením to. Vieš, že oni boli zvyknutí na to opravovať a že oni si v podstate ťažko nadobudli nejako ten nábytok, hej, že vtedy to nestalo málo peňazí. Dneska proste ideš do IKEA, pokazí sa ti komoda, kúpiš si druhú, poskladaš si ho a ideš ďalej. Ani to neriešiš. No, to je veľmi zaujímavý postreh. Áno, dneska je tá doba, kedy sa veci neopravujú, kedy sa veci vyhadzujú a to nehovorím o nábytku, hovoríme to aj o vzťahoch. Takže áno, je to tak. Keby sme sa bavili o tých pozorovateľských typoch predávajúcich, tak sú to napríklad aj modrí, ktorí majú veľmi zaujímavo, ale veľmi stroho zariadené interiéry. Ak by ste chceli teda zaradiť modrých, tak sú to ľudia, ktorí si prerábajú väčšinou veci sami doma. Nevolajú si firmy, aby im to niekto prerobil, pretože tým firmám nedôverujú. Ano. Čo keď mi to odfláknú? Súhlasím. Čo keď mi náhodou mi nespravíš? To sú také tie polepence, my to voláme, lebo sú, niekedy máš proste čerešňové obývačkové steny, k tomu máš bukový nábytok, alebo ja neviem, máš spotrebičov v kuchynskej linke a každej inej značky, lebo na Heureke si porovnal recenzie, ceny a tak ďalej. Ako keby nič s ničím tam neladilo, že je tam taký mix štýlov, ale všetko vyzerá tak, že to nekupovali narýchlo. A ty toto vnímaš? Lebo akože ja som presne ten typ, kde ja nebudem riešiť to, že aby mi tie spotrebiče boli z jednej značky. Ja proste chcem spotrebič, ktorý je efektívny a je mi to úplne jedno, že budem mať rúru inej značky ako plátňo. Lebo si čiastočne modrá. Áno, že je mi to jedno proste. Ja nepotrebujem to mať všetko od jednej značky len kvôli tomu, aby to bolo v jednom dizajne, lebo toto je jedna sériová rada. Ale pozrite sa na to modrými očami, hej, toho pozorovateľa. Viete, aké kvalitné tie veci sú? Toto, že... Viete, aká je kvalitná tá podlaha? Viete, aká je kvalitná tá rúra gorenie? Ale zase... Toto sú ich... Nie vždycky, lebo napríklad, keď sme vyberali televízor, tak ja som povedala, že musí byť takto dlhý, takto široký a musí mať čierny rámik, aby mi zapadol do konceptu. A môj muž, že 4K Smart, neviem čo, Samsung, hento, taký vstup, taký výstup, taká Wi-Fi a ja, že dobre, proste len aby bol čierny, aby mal čierny rámik a aby sa nadmestil medzi skrine. A pritom ja som tu tá modrá, ktorá by som mala na toto dbať, ale bolo mi to úplne jedno. Nie, ale tak si čiastočne červená aj preto, že si vedela, aké máš presne požiadavky. Ja som to tak mala pri aute, že som chcela iba SUV, biela, aby mi nebolo teplo a aby tam bol popolník. A teda automat, akože aby som mohla pohodlne fajčiť. A už potom výber akože sa prispôsobuje nejakým cenovým reláciám. Dobre, ešte teda k tým modrým interiérom, že podľa mňa oni sú aj dosť takí organizovaní. Áno, sú veľmi organizovaní. Pontičkársky, zoradený podľa farby, podľa ABCD alebo tak. Keď sa opýtaš modrého, kde má položený pás alebo odložený pás, tak ten ti presne siahne. Ono je to krásne zaradené. Neviem, či chodíte verejnou dopravou niekedy, ale
Áno, nie? Nie. Ak sa vám niekedy stalo, že ste išli verejnou dopravou, tak ste krásne vedeli vypozorovať. Tak ja ako študent som chodil verejnou dopravou do školy, samozrejme. Koľko rokov dozadu? To som hneď videl, že kto je aký organizovaný a není organizovaný. Zoberte si, niekto má lístok alebo preukážku, ktorú má v kabelke, vo vrecku, v peňaženke. A už len spôsob, akým ju vytiahne, akým ju nájde, už veľa hovorí o tom, aký ten človek je. Druhá stránka veci, to je len 50%, je to, že ako sa tá preukážka dostane naspäť potom do tej kabelky. Či sa znova hodí, potom na druhý deň je ten istý proces, alebo sa pekne odloží, založí. Sú tí pozorovatelia, väčšinou sú to modrí pozorovatelia, ktorí tú preukážku majú presne na jednom mieste. Niektorí to volajú, že sú to monkovia, že majú všetko zorganizované tak veľmi. Áno, a ja mám telefón v ľavom vrecku a kľúče v pravom. Keby som si tie vrecka vymenil, tak ja hľadám po byte tie kľúče aj ten mobil a nenájdem, hej? Lebo musí to tak byť. Ale to sú tie organizované veci, ktoré tí ľudia majú radi organizované. Keď sa ich opýtate, kde sú kľúče od garáže, tak otvoria šuflík a presne vám tie kľúče podajú v tej sekunde. Hej, nemusia ich hľadať, vyhadzovať jeden, druhý šuflík. Jožo, kde sú tie kľúče, tu včera boli a kde si ich dal a zase si to odložil a proste sú organizovaní, veľmi organizovaní, majú radi organizované veci. Ak máte dokumenty k nehnuteľnosti, tak majú ich zošanónované. Áno. Majú v jednom šanóne a rovno vám podajú šanón, nech sa páči, tu sú. Ale vieš, že ty máš jednoduchý život? Ako teda zaujímame tých modrých pri naberaní bytu? A rovnakým spôsobom. Budete sa ich pýtať, to ste zrekonštruovali sama? Povedia vám väčšinou, že áno, lebo to rekonštruovali väčšinou sami, modrí, a povedia im, aha, výborne. Aj keď to nie, kvalitná rekonštrukcia. To nie je výborné? No, veď niekedy aj malá lož je lepšia ako úprimná pravda. Povieš iba, že vidieť. Trebárs a nech si hľadajú odpoveď čokoľvek, ale môžete sa ich pýtať na to, čo urobili. Aha, a keď ste rekonštruovali steny, aj ste rekonštruovali elektriku? Áno, a elektriku zmenili. Výborne. Hotovo, super. Pochváliť za tú ich organizáciu. Vidím, že ste veľmi organizovaní. To je skvelé. Nie? Častokrát sa mi to stáva. Máte všetky dokumenty pohromade. A to sú asi väčšinou takí tí ľudia, ktorí chcú vedieť, že presne za koľko a asi v akom čase sa tá nehnuteľnosť predá. No, tí potrebujú mať presné dáta. To znamená, za koľko, kedy, kto, ako často budete chodiť, v akých hodinách budete chodiť na obhliadky, kedy sa to predá, ako bude fungovať transakcia, kedy dostanú peniaze, či to bude jedna tranža, alebo to bude viacej tranží. Sú to modrí, oni sú veľmi introvertní a veľmi analytickí a majú radi taký time management. A som to už chápem to, že prečo som čiastočne červená, lebo napríklad mňa keby sa opýtaš, že ako prebehla rekonštrukcia, tak alebo že či som rekonštruovala ja, tak ti poviem, že áno, ale ja ti začnem hneď sypať to, že čo sa rekonštruovalo, kedy, ako, kde bol čo použité, že mňa sa na to nemusíš pýtať. No introverta sa to opýta, že on ti odpovie áno. A ty sa pýtaj ďalej. A on ti to možno odpovie, lebo je introvert, no sa s tebou nechce rozprávať. Čiže ja ti to vysypem, lebo mi to je prirodzené. Uh-huh. No ak by sme sa teda bavili o tom, že ako by reagoval červený predajca a opýtate sa ho červeného predajcu, kto vám to robil, alebo ako ste to robili, neviem, to robila firma, urobila všetko hotovo, vybavené, na kompletku. Čo sa ho budete pýtať viacej? Sú na tie detaily asi. Oni sú na detaily a oni keď hovoria, že na kompletku, tak na kompletku. Tam sa ich nepýtajte, či kompletka znamená, že tam vymenili káble, ističe, alebo kúrenie, alebo odpad, alebo vodu. Proste na kompletku znamená na kompletku. On sa vyjadril. Ak sa ho opýtate, čo to znamená na kompletku, prerobený byt alebo dom, tak ho zneistíte. A on to nemá rád, raz vám to povedal. Keď to nepočúvate na prvý raz, ten červený to nepochopí, že to nedokážete akceptovať na prvý raz. On vám to už povedal, čo sa pýtate ako také, keby ste nepočúvali. Takže áno, keď je na kompletku, je na kompletku. Keď vám povie čiastočná rekonštrukcia, tak môžete sa opýtať, OK, povedzte mi, čo tá čiastočná rekonštrukcia, aby som to vedela teda posunúť kupujúcim alebo potenciálnym záujemcom, čo to znamená. Ale červení sú jasní a častokrát si červení robia tiež veci sami, lebo tiež nemajú obrovskú dôveru vo firmy, ale niektorí si to samozrejme dávajú robiť. Veď je to možno rýchlejšie spraviť, ak tá firma. Veď práve o to ide červeným, že ten čas. Že ten čas. Lebo nič nemôže červeného viacej vytočiť, ako keď chce rekonštruovať, stavať alebo čokoľvek robiť a obola firmy a každému povie za pol roka. No pre neho toto neexistuje. On to chce hneď. Nie zajtra, teraz. Lebo on teraz volá. On chce, aby tam už niekto bol v montérka, keď sa kúkne a už niekto robil. Hej? A keď to nikto nie je schopný urobiť, tak sú všetci debili a retardovaní, tak to ide urobiť sám. Áno, áno. A on im dokáže, že to spraví lepšie. To sú také vodcovské... Lepila som si obklad na fasádu, viem. Ja takisto. Takže to sú také vodcovské typy, ktorí radi ukážu.
Interiér červených, ako by vyzeral, bol by veľmi vkusný. Vôbec by nemusel byť chladný, ani že skôr veľmi taký, farebný. že minimalistický, hej? Bol by minimalistický a bol by taký, že by ladil. Červení majú veľmi radi, keď to, čo majú na sebe, alebo kde žijú, ladí dokopy. Takže tam by sa vám nestalo, že by ste videli magnetky, ale možno, že aj áno, ale záviselo by to, lebo potom sú aj vnútorné preferencie, keď sa o nich bavíme, hej, lebo farebná typológia osobnosti je jedna a potom sú vnútorné preferencie. A vnútorné preferencie farebné sa zaraďujú podľa toho, čo človek v tom danom momente života prežíva. To je také hĺbkové štúdium. Ale keď sa bavíme o tých interiérových dizajnoch červených ľudí, tak sú veľmi vkusné, ladia spolu. Tam sa vám nestane, že máte božku rúru a gorenie digestor. Väčšinou to ladí dokopy, je to v jednakej farbe, je to v jednakej značke, trebárs, podlahy ladia so stenami alebo s tapetami. Či tam nenájdeme 7 farebné steny a... Nie. Tam nájdete veľmi, veľmi strohý, jasný vkus. To je, čo sa týka červených. A ako teda zaujať takýchto pri predaji? No určite pochválitený vkus. A s červenými je úplne jednoduchá komunikácia. Oni sú radi počúvaní, oni radi rozprávajú a radi dávajú svoje informácie, dojmy a vedomosti najavo. Tých treba počúvať, treba im uznať to, že majú pravdu. Ak chcete teda pochváliť nehnuteľnosť červeného, proste veľmi krásne a vkusne to tu máte prerobené, páči sa mi to a myslím si, že sa to bude páčiť veľa záujemcom okupu tejto nehnuteľnosti. Vkusné, dizajnové, naozaj nemám čo vytknúť. A častokrát by ste asi u červených ani nemali čo vytknúť. A tak pre niekoho to môže byť chladné, nie? Že práve pre toho žltého napríklad, jemu tam môže chýbať to, čo on v tej nehnuteľnosti hľadá, ten, dajme tomu, že život. Áno, to je pravda. To môže tomu žltému. Skôr by som povedal, že žltému bude veľmi prekážať nehnuteľnosť, ktorú má zariadenú modrý typ človeka, hej. Takéto síce kvalitné, ale zo všetkého čosi. Niečo z oby, niečo z Mercury, niečo proste dovezené z Polska, OK, ale obkladačky sú z Talianska. A tak, lebo sú tam kvalitné. Ale nemyslím si, že by žltému vadilo to, ako má červený zariadenú nehnuteľnosť. Skôr by som povedal, že by mu to vyhovovalo, akurát by si ju doplnil tými extrovertnými žltými prvkami, ozdobami, obrazmi, vázičkami farebnými, kvetmi. Žltí sú presne tí, čo si kupujú tie doplnky z toho vtipného obchodu, ktoré si ja vždy poviem, že kokos, akú to má funkciu. Vieš si predstaviť ten obchod, čo tam majú úplne všetko, ja neviem, šialky, ktoré sa vyzliekajú, alebo také tie umelé penisy, alebo neviem, nenapadne ma, vieš, také somariny, ktoré napríklad ja ako červený nechcem dostať na narodeniny a oni to tam podľa mňa majú všetko. Čo sa týka žltého, aby sme sa nebavili o tom, že žltý nemá vkus, žltý má veľmi dobrý, triezvy a vycibrený vkus. To neznamená, že to sú nevkusní ľudia, ktorí naozaj všetko preháňajú. To tiež nie je pravda. Oni radi tú svoju extrovertnú povahu ukážu v dizajne. To nemusí znamenať, že majú každú hovadinu z obchodu položenú na poličke. Žltý extrovertný vkus môže znamenať to, že majú napríklad Versace záclony a so závesmi. Hej? Fuj. Alebo napadla ma pani, ktorá strašne rada hačkovala a servítkovala a mala všelijaké takéto veci a ona mala akože interiér taký trošku vintage, také, že každá skrinka bola ohňahňaná farbou alebo proste mala veľa vecí, že bolo vidno, že si to vyrábala, ale dokopy to dávalo taký nejaký celok, že to bolo zladené. Ale bolo to tam, akože ja by som povedala, že to bolo preplnené, ale... Toto presne, že tí žltí väčšinou, že na nás majú preplácané tie nehnuteľnosti. Je to možné, no. Neviem, keďže nie som z vašej branže, takže neviem sa k tomu vyjadriť, že aké nehnuteľnosti majú žlté, ale ako hovorím, žltí majú veľmi dobrý a vycibrený vkus. To, že chodia farebne a to, že majú rôzne doplnky, je pravda, ale majú veľmi dobrý, triezvy a vycibrený vkus. Ja to myslím skôr tak, že akože zámer toho bytu, keď sa do neho sťahovali a prerábali ho, napríklad, bol dobrý. Len proste postupom rokov, ako oni tam bývajú, tak oni presne, že toto si donesem z dovolenky, tuto sme boli, neviem, krstnému synovi na svadbe, spravili sme si fotku, tak ju musím vystaviť. Hej, Marika mala klienta, ktorý mal reálne pod televízorom komodu a na tej komode mal 43 fotiek, fotoramčekov. To bol taký hrot, že ja hovorím, že počujeme, že on keď sa bude stiahovať, že kúp mu proste elektronický fotoramček, že bude to jednoduchšie, hej. A mne toto príde, že ten byt bol veľmi pekný, ale toto je za mňa hrot. Že, lebo on ich mal tak naukladané v radoch, že ty si reálne nevidel v druhom rade, aké sú fotky, kto bol už nie v štvrtom. To už si nemal šancu, hej? Že videl si len ten prvý rad, čo na nich bolo. A že to, že oni, ten základ je dobrý, len postupom rokov, ako oni bývajú, oni dokupujú a oni keby sa nechcú vzdať toho, čo už predtým tam bolo, takže oni to tak
kombinujú, až to prekombinuje, je toho príliš. Je to pretože tí ľudia sú orientovaní na vzťahy. A toto podľa farebnej typológie, čo hovoríš, nebol žltý človek, bol to pravdepodobne zelený typ človeka, toho pozorovateľa, pretože ak mal tam 40 rámčekov z fotiek, no komu by nevadilo utierať prach pod 40 rámčekami, hej? Ale prach tam nemal. Môžem povedať, že mal upratané. Ale to, že si dal tú robotu častokrát, tie rámiky dať dolu, každý jeden utrieť tú polučku a vrátiť tie rámiky, zrejme mu veľmi záležalo na tých fotografiách alebo na tých ľuďoch, ktorí boli na tých fotografiách vyzobrazení, takže bol veľmi orientovaný na vzťahy. Myslím si, že toto bol skôr typologický zelený pozorovateľ ako žltý. Môže byť. Alebo zelená frajerka a červený. Alebo, no častokrát býva aj to, že tie opozita vlastne, čo ako v živote sa hovorí, že protiklady sa priťahujú a tak to býva. Častokrát lovec má za partnera pozorovateľa a naopak a keď už si lezú na nervy po nejakom čase, hej, tak si povie, no vymením to, lebo však to nefunguje proste, ale tendenciu má vždycky vymeniť to za presne takého istého lovca pozorovateľa ako predtým. Proste príroda to zariadila tak, že tie protiklady sa naozaj priťahujú a priťahujú sa.